Tak, čau. Ja som Vlado a dneska hrajeme Free Fire. Jej, neviem, či to počujete, ale tu za mnou strieľal. Tu strieľal. Haló, čo? Čo po mňa? Dobre, druhý ok. No? Mište. Že máš kada do bajnou. Jej, idú po mňa. Kde sú? Jaj, tu je jeden, poď sem. Tu máš ty. Čo chceš, čo na mňa ty ideš, poď sem tu. Kúkaj teraz. A už viem, jak sa prebíja. Yes. Som nemal skiny. Som tu mal skiny, nie? Boj. Pozeraj tu. Poď sem, ty môj zlatý. Čo? Aha. Tak, na dnešnom videu to bolo všetko. Keď sa ti toto video páčilo, daj like a odber a čau.